Práve ste videli blok krátkych filmov s témou Vyvolávanie vnútorných démonov a ja som veľmi rada, že dnes prijal pozvanie Michal Hrozáň. Tak ťa poprosím, aby si sa predstavil a povedal niečo o sebe. Ahoj, tak ja som Michal Hrozáň a som teda psychológ, mám svoju vlastnú prax, robím s klientmi v Bratislave a som teraz pomaly končím výcvik procesorientovanej práci a procesorientovanej psychológii. No a prišiel som sem sa porozprávať. Ja by som ťa poprosila, aby si o tej procesorientovanej psychoterapii povedal niečo viac, čo si pod tým môžeme predstaviť. Procesorientovaná práca hľadá vlastne takú skrytú múdrosť v procesoch, s ktorými sa nevieme úplne stotožniť, alebo ktoré sú vlastne nám také nepriateľné, odmietané. Niečo, čo vlastne nám robí problém v živote. Hej? A že je to také o takom popisovaní častí, takých vnútorných, preskúmavanie vnútorného sveta klienta a možno nadväzovanie takého nového vzťahu alebo vzťahu na novo s týmito časťami, ktoré medzi sebou neúplne vedia niekedy fungovať, komunikovať a hľadanie aj toho, ako nás tieto také výzvy, ktorými vnútorne čelíme, môžu vlastne potenciálne aj niečo naučiť, ako vlastne prebrať moc, s ktorou prichádzajú ku nám a s ktorou na nás tak akože niekedy na nás útočia, nás tak dlávia. A tieto vnútorné výzvy, kebyže ich tak vzletne pomenujeme ako naši vnútorní démoni, čo na nich vplýva, nakoľko je to spoločnosť, naši rodičia, alebo možno uvedť nejaké konkrétne príklady vnútorných démonov? Vieš čo, že my to úplne asi že nenazývame, že vnútorní démoni, ale je to niečo, čo skôr tomu tak hovoríme, akože, že také hraničné postavy. Hej? Že máme, môžeme si to predstaviť tak, že máme nejaký proces, nejakú časť nás, s ktorou sa stotožňujem. Napríklad to, že ja už, napríklad ja seba teraz, hej, že mám vyštudovaný ten výcvik, už som v ňom akože dlho a vlastne tá práca mi ide a teraz tu chcem vlastne rozprávať o tom, ako, čo to vlastne celé všetko je. A potom tam mám niečo, čo má tak akože taký ten proces, ktorý ma tak vyrušuje na tom, ktorý je proste taký nepríjemný, alebo sa s ním nestotožňujem a tak ma trhá niekde preč, tak to je taká akože nervozita, ktorú tu teraz zažívam, hej? Že sú to tie kamery, sú to tí diváci, ktorí tam akože niekde Ježiš sedia, hej, a teraz ja si to celé predstavujem a teraz mne sa vlastne klepú ruky, alebo vlastne v tele cítim takú ako nervozitu, hej. My tomu hovoríme ako taká, že som niekde, môžeme o tom hovoriť, ako že som niekde na hranici k niečomu, hej, že som prišiel k tej svojej, akože, ku svojim schopnostiam, ale teraz na tej hranici ma niečo úplne akože ťahá niekam inám, hej. A tu stojí my čo teda hovoríme, je, že teda taká hraničná postava, hej. A niekto si to teda môže vizualizovať ako démona, alebo kostlivca v skrini, alebo čokoľvek, a že to sú tí démoni. U mňa to bude teraz napríklad nejaké presvedčenie o tom, že nemusím byť zrozumiteľný napríklad, hej, alebo že to som mohol počuť niekde v minulosti, hej, že teraz teda sa pýta, že či spoločnosť na to nejakým spôsobom prispieva. Tak áno, prispieva, hej, že tú hraničnú postavu alebo toho démona tak môžu krmiť také ako poznámky tých rodičov, učiteľov, spolužiakov alebo proste takých významných druhých ľudí v našom živote, kedy sa úplne nestotožňujú s nami a s tým, čo robíme. A my im potom počase vieme uveriť, hej? A my to tu akože nazývame, že vnútorný kritik a to je taká jedna z takých hlavných takých tých postav, ktoré nás veľmi akože vedia dostávať ako do kolien, hej. A potom, čo my teda robíme v tej procesorientovanej práci, tak sa tak ako venujeme tomu, že čo už, s čím sa ten človek vie stotožniť a čo mu je také ako blízke. A vlastne potom sú tu aj tie, že čo ho tak ako vyrušuje, skúšame to skúmať, skúmame to, ako vyzerajú tie hraničné postavy, čo sú tie presvedčenia za tým
a skúšame vlastne sa k tým hraničným postavám, k tým démonom vlastne trošku približovať, skúšame ich takých spoznávať, podporujeme takého súcitného svedka v tomto novom vzťahu, ktorý tam vzniká a ponúkame taký nový vzťah medzi klientom a týmito postavami a tými časťami, s ktorými sa vlastne nevieme stotožniť. A je to vlastne o takom spoznávaní týchto častí, a ktoré nakoniec môžu mať ako veľa aj dobrého. Oni teda vyzerajú nepríjemne, vyzerajú zle, vyzerajú nepriateľsky, ale nakoniec, keď sa s nimi dokážem napríklad stotožniť, alebo dokážem sa s nimi porozprávať, dokážem počúvať, že čo mi hovoria, priznať možno 5% pravdy z toho, čo ten kritik hovorí a potom jeho zase trošičku presvedčiť o tom, že to, ako to hovoríš, vlastne ma nič neučí, ale skôr mi to spôsobuje trable, ale počujem tam 5% tej pravdy a čo keby si mi to povedal trošku láskavejšie. Alebo že čo keby sme tu akože dokázali spolu nejakým spôsobom inak vychádzať. Takže sa môžeme aj skamarátiť s tými našimi vnútornými démonmi, aby sme sa nejako vyrovnali. A vy ako pomáhate klientom vo praxi procesorientovanej terapie sa vyrovnávať s traumami? Trauma je taká náročná vec v tom živote toho človeka. Vychádza väčšinou z udalosti, ktorá my hovoríme, že má traumatický potenciál. A keď má traumatický potenciál a je spracovaná v bezpečí, v kruhu rodiny, alebo že ten človek o tom môže rozprávať s niekým, nezostáva sám, tak aj niektoré traumatické udalosti nemusia od toho človeka spôsobiť nejakú veľkú vlastne traumu, alebo že môžu byť spracované. A potom ja sa teda vo svojej praxi stretávam teda skôr s ľuďmi, ktorí si traumatickými skúsenostiami prešli, ale nemali túto možnosť. Mať tam niekoho, s kým by sa mohli o tom porozprávať a zažiť to tak ako bezpečne. Tak tieto časti potom sa tak ako od človeka oddelia. A my by sme najradšej ich akože, že sa s nimi vôbec akože ich nestotožňovali sa s nimi, zabudli na ne, proste na tieto udalosti a dali ich niekde preč proste. Sú také ako oddelené od nás, a niekde vlastne potrebujú oni kopu lásky, potrebujú kopu pochopenia, objatie, potrebujú rôzne veci na to, aby sa ich utrpenie zmenšilo, ale keď ho nevieme dať, tak zostávajú niekde mimo nás. No a v tej terapii je to potom taký hlboký ponor do niečoho s tým klientom, čo je vlastne veľmi nepríjemné. A niektoré traumy sú naozaj tak hlboké a tak náročné, že sa nemôžem vlastne s tým klientom len tak do nej ponoriť a len tak si ho v podstate retraumatizovať alebo niečo podobné. Často pracujeme so strojmi, čo tomu človeku pomáha. Pracujeme s tým takým tým súcitným svedkom, o ktorom som už hovoril, že je to tiež taká nejaká postava. Niečo v nás, nejaká časť, ktorá môže sledovať iba to, že vlastne ja tu mám niekoho, ktorý mi nejakú časť moju, ktorá mi síce spôsobuje problémy v živote, lebo ona môže rôzne reagovať. Keď sa dostávam do napríklad podobnej situácie, ktorú som zažil v minulosti, tak môže nejakým spôsobom reagovať. Buď emočne, buď vybuchnúť, alebo sa stiahnuť a úplne akože odísť, alebo začať robiť úplne niečo iné. Takže nám v podstate spôsobujú často tieto časti, ktoré sú s tou traumou spojené, nejaké problémy v živote. My sa vieme veľmi postaviť na stranu toho kritika. My sami sa vieme stať takým démonom, že ich začneme odmietať a neznášať ich, pretože sú proste nepriateľné. Ale čo my v tej terapii robíme, je práve, že k nimi pristupujeme a
a nejakým spôsobom sa snažíme navnímať to, čo proste potrebujú a prinášať k ním súcit a porozumenie, empatiu, láskavosť. A býva to taký hlboký ponor do častí, kde nesvieti svetlo často. A ja ako terapeut môžem byť s tým klientom, mu byť ako takou podporou, takým potápačom, ktorý sa tam vlastne príde a stretáva sa s časťou, ktorú treba objať a je to porozumenie, o ktorom som hovoril. A hovorí sa teda, že všetko je len v hlave, ale nakoľko je dôležité pri terapii aj fyzické telo? Hej, fyzické telo je práve v procesorientovanej práci, s ním radi pracujeme a ono sa tak ako pri rozprávaní, pri spájaní sa s rôznymi týmito časťami našimi, tak ako prejavuje. A často tak nevedome. A ja ako terapeut si tak všímam, dokážem si všímať toho človeka, čo robí. A tu teraz tak ako gestikulujem rukami. Tak neviem, o čom je presne táto gestikulácia, ale tiež mi možno tak ako pomáha byť ako tak v spojení s nejakou takou fluiditou. Hej? A zase niekto pri riešení svojho problému už tú odpoveď niekde v sebe má. Hej? Keď mi niekto hovorí, že ale ja som taký bezmocný, hej? A pritom si všimnem, že zatína peste a tak ho len podporím v tom, že aby cítil tú pesť a cítil tú silu a že cítil, čo tam je. A niekedy mi povie, že to môže byť sila, hej? A tá sila tam už proste môže byť, alebo že je pripravený na boj, alebo že je pripravený na zobranie niečoho niekam. Že tie procesy už sa potom odvíjajú, hovoríme, že sú také že fenomenologické, že každý vlastne má tie svoje postavy také rôzne. A svoje procesy sú prispôsobené jeho v príbehu. A to si myslím, že sa tu odráža aj práve v tých filmoch, ktoré sme videli, hej? Že možno tak inšpirujú, že možno autori, ja vlastne som ich nevidel, tie filmy, hej? Ale že môžu autori brať vlastne inšpiráciu zo svojich príbehov, zo svojich proste tých kostlivcov, ktorí boli práve podporovaní napríklad práve tou spoločnosťou, tými aj zážitkami, kedy sme spojení s nejakým neúspechom alebo s niečím, čo nejde a oni potom sa tak ako na seba dokážu nabalovať a potom môžu byť takou inšpiráciou k tomu, aby sme sa s nimi nejak ako vysporiadali. A niekto to môže robiť práve cez psychoterapiu, niekto to môže napísať, sa z toho vypísať, niekto sa s nimi spája pri manuálnej práci a dáva im na frak alebo pri športe a niekto práve takto akože cez art, cez umenie sú mu akýmisi múzami, možno aj takými nechcenými, ale spájať sa s nimi a vnímať ich a dostávať ich do vzťahu je pre mňa ako terapeuta je o mnoho dôležitejšie, ako ich odmietať a bojovať proti ním a neznášať ich. Lebo to sú, v boji oni sú vždy silnejší, než sme my. Ale my ich dokážeme akože skrotiť láskou, súcitom a porozumením. Takže postavme sa spolu našim vnútorným démonom, ale urobme to teda opatrne. Postavme, spoznajme našich vnútorných démonov a ponúknime im vzťah, ktorý je často ťažký s nimi a každý to robíme po svojom. Ďakujeme veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Ďakujem aj ja, že som mohol byť tak ako súčasťou tohto festivalu a pozdravujem všetkých divákov. Pozdravujeme vás.